Ahojte, vítam vás u svojho ďalšieho videa. Ak sa tak pozerám von oknom, tak leto už asi definitívne skončilo. A tak som sa rozhodla, že vám dneska ukážem veci, ktoré som si za posledné 2-3 mesiace, ktoré boli naozaj horúce, obľúbila. Ako prvé vám ukážem šaty, v ktorých som prežila asi 75% celého leta. A to nepreháňam. Sú to tieto pruškované šaty, ktoré sú úplne jednoduché, pásne prestrihnuté a čo je na nich najlepšie, je, že majú tuto vzadu gombičky po celej dĺžke. Čiže sa veľmi jednoducho obliekajú a vyzliekajú. A sú strašne príjemné a preto som ich nosila stále. Ďalej tu mám opalovací krém, ktorý vonia ako kokos. Fakt. A už tam skoro nič nie je, lebo sme sa chodili kúpať a celý sme ho minuli. Ale je naozaj super, kúpila som ho v DMke a pekne vonia, rýchlo sa vstrebáva a na budúci rok si ho určite kúpim znova. Treťou vecou sú žabky. Sú to tieto moje červené Havaianas, ktoré mi prišli ešte niekedy v zime a tešila som sa na leto, ako ich vyvetrám. Naozaj ma veľmi príjemne prekvapili. Ani potom, ako som v nich chodila celé 3 mesiace, možno aj viac, nie sú vôbec žiadne vyšlapané a tak držia tvar, sú mäkúčké, pohodlné. Keďže leto je konečné obdobie, kedy mám čas si konečne prečítať nejaké dobré knihy, tak môj milý mi odporúčil túto. Je to kniha Dvere od maďarskej spisovateľky Magdy Szabo. Jej príbeh je veľmi pútavý, takže ak hľadáte nejaký tip na dobrú knižku, určite si prečítajte toto odporúčanie. A keď už sme pri knižke, tak tu mám ešte aj časopisy. Je to tento Zoot magazín, ktorý nevychádza dlho, ja som sa k nemu dostala iba pred mesiacom, ale naozaj sa mi veľmi páči, ako je spracovaný. Toto je najnovšie číslo so štýlovou babičkou. Sú v ňom krásne fotky a veľmi zaujímavé rozhovory a zaujímavosti, takže ak chcete, dá sa prečítať aj online a inak ho pribalujú, tuším, ku každej objednávke, takže určite si ho omrknete, stojí to za to. Predposlednou vecou, ktorá je taká trošku zvláštna, sú papierové slámky. Ak ma sledujete už dlhšie, tak viete, že som fanatík do týchto rôznofarebných, rozkošných slamiek. Pila som cez ne všetko a mám ich asi trilión, tak ak niekedy dojde celosvetová zásoba slamiek, tak u mňa ich ešte nájdete. Tuto mám zo pár farieb a sú ľahké, recyklovateľné, čo je veľké plus. A nevyzerajú rozkošne. Môj Instax, ktorý je chudačik už trošku špinavý, ale to svedčí o tom, že už všeličo zažil. Takže bol som na všetkých výletoch, na všetkých akciách a vždy sa snažím si robiť aspoň jednu fotku na pamiatku a je skvelé, že ich hneď tuto vyjdu a môžem si ich odložiť a keď mám emotívnu chvíľku, tak si ich popozerám a veľmi sa z toho teším. Tento košík, ktorý tu pri mne celé video takto pekne trónil, je to takýto pekný košík na bicykel, ktorý bol tiež môjim výborným spoločníkom celé leto, keďže asi viete, že ja rada bicyklujem, mám svoj milovaný ružový cruiser a na ňom chodím aj s týmto košíčkom, do ktorého si dám kabelku, nákup, milión vecí a pohodlne mi to odvezie. Takže veľmi praktická vec. A keď je takýto pekný prútený, tak aj pekne vyzerá. Tak to by bolo asi všetko z mojich obľúbených vecí za letné mesiace. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu určite dajte like, odoberajte môj kanál a ešte pár dní beží giveaway, ktorú som spomínala ešte v predchádzajúcom videu, tak ak ste sa ešte nezúčastnili, tak šup do toho. A inak odkazy na všetky moje sociálne siete nájdete dolu pod videom, tak ma všade sledujte, ja sa budem tešiť. A vidíme sa onedlho pri ďalšom videu. Čaute! Ty si počúval?